Ďalším bodom programu dnešného rokovania je správa o výsledkoch kontrolnej činnosti a kontrole vybavovania petícií a sťažností občanov za druhý pôrok roku 2011. Správu predkladá pán inžinier Tkáčik, hlavný kontrolór mesta. Vážený pán primátor, hlavné mestské zastupiteľstvo, predkladám vám pravidelnú polročnú správu o výsledkoch kontrolnej činnosti a kontrole vybavovania petícií a sťažností občanov za druhý polrok 2011. Podrobnosti sú uvedené v správe. O jednotlivých kontrolách, ktoré útvar hlavného kontrola robil v druhom polroku, ste boli informovaní po ich skončení v jednotlivých dielčích správach. Ďakujem pekne. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu. Ďakujem. Do diskusie sa prihlásili 4 poslanci. Pani inžinierka Kolárová, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážený prítomný. Medzi týmito petíciami sa nachádza aj petícia za zachovanie športového ihriska a proti plánovanému zámeru výstavby bytových domov na Narcisovej ulici v Prešove. Túto petíciu podali občania, riešia ju v inej právnej rovine. Mne sa jedná iba o ten systém, ako bolo naložené s touto petíciou na mestskom úrade. Chcem to klasifikovať tak, ako to hovoria tu niektorí moji kolegovia poslanci, že vznikol z toho mačkopes. Čiže tak my sa takto na úrade sa viete postarať o požiadavky občana. Je to skutočne tak a je to krásne rozpísané, čiže vlastne petícia, ktorú spíšu občania, žiadajú tento úrad o niečo, nakoniec z toho vznikne nejaká žiadosť a výstup z toho je, že nemá to ani kto riešiť. Ja by som chcela poprosiť, pán primátor, aby sa táto petícia naspäť riešila ako petícia a aby títo občania dostali nejakú solidnú odpoveď, keď už teda skutočne spísali túto petíciu, dali si námahu a aby sme to nehádzali len tak do vreca niekedy, pretože týchto ľudí to určite trápi. Ďakujem. Ďakujem. Pán doktor Janko. Ďakujem. Ja som dostal list z rodičovského združenia pri materskej škole na Jurkovičej ulici číslo 17 v Prešove. Tam je petícia pod číslom 12/2011 za rekonštrukciu budovy materskej školy na Jurkovičovej ulici číslo 17 v Prešove. Petícia v plnom rozsahu opodstatnená, ako je tu hodnotené. Rodičovské združenie konštatuje, že mestské zastupiteľstvo schválilo v rozpočte mesta na rok 2012 položku na rekonštrukciu tejto materskej školy v sume 350 000 eur. Doteraz sa však neudiali žiadne kroky k realizácii rekonštrukcie materskej školy. Rodičia detí navštevujúcich vyššie spomínanú materskú školu ma informovali, že sú znepokojení skutočnosťou, že sa doteraz neučinili žiadne kroky k tomu, aby sa mohlo začať s realizáciou rekonštrukcie, nakoľko prepracovaná projektová dokumentácia, ktorá bola od decembra ukončená, nebola k dnešnému dňu vyzdvihnutá, čím sa zbytočne oddiaľuje aj samotný proces verejného obstarávania. Predsednička rodičovského združenia pri materskej škole Jurkovičova číslo 17 Prešov sa telefonicky dňa 16.2. informovala o vedúcej investičného oddelenia Mestského úradu Prešov v
v akom štádiu prípravy je celý proces realizácie rekonštrukcie tejto materskej školy a dostala vyhýbavú odpoveď. Vraj má mesto iné priority. Sú to 3 výkričníky. Prvý, druhý, tretí. Je smutné, keď naše mesto píšiace sa priateľským prístupom k deťom, child friendly, má v príprave havarijného stavu budovy materskej školy na Jurkovičovej ulice iné priority v odzovkách. Nutnosť rekonštrukcie sa ukázala aj v nedávnych mrazivých dňoch, kedy bola v budove materskej školy žalostne nízka teplota, nehovoriac o výskyte plesni a narušenom azbeste. Rodičom týchto detí nie je ľahostajné zdravie ich detí, ani to, v akom prostredí trávia ich deti podstatnú časť dňa a boli by radi, aby sa s rekonštrukciou ich materskej školy začalo čo najskôr. Boli by totiž racionálne, aby sa realizovali rekonštrukčné práce v období letných prázdnin, keď sa deti nezdržiavajú v budove materskej školy. Dúfam, že na tých nových policajných autách sa tam ako privezú a obhľadnú, ako tam existuje, aj činovníci tohto mesta a že to zoberú za svoje a budú sa snažiť, aby sa proces pohol. Musím vás upozorniť na to, že skutočne je to veľká materská školka, ako je všeobecne známe, že je v biednom stave a že uvažujeme nad niekoľkými desiatkami detí a niekoľko stovák detí nechávame v takomto žalostnom prostredí. Tak by som prirodzene apeloval na to, aby sa to dalo do pohybu. Aby sa to čím skoro, ako to konštatujú, aby sa to realizovalo v čase letných prázdnin. Ďakujem pekne. Ďakujem. Poprosím pani inžinierku, nech reaguje hneď, lebo vieme teraz, že pravda je niekde zase inde. By som chcela dať na pravú mieru to vyjadrenie materskej školy, respektíve rodičovského združenia o projektovej dokumentácii, ktorú nemá kto vyzdvihnúť. Projektová dokumentácia, ktorá je spracovaná, je z roku 2007. Momentálne je potrebné aktualizovať projektovú dokumentáciu tak, aby splňala požiadavky súčasných technických noriem a aby sme sa vošli do sumy, ktorá je v rozpočte na rok 2012 tých 350 000. Investičné oddelenie, respektíve odbor strategického rozvoja nemohol zadať novú aktualizovanú projektovú dokumentáciu, tak ako sa píše v tom liste, ktorá nie je vyzdvihnutá do konca minulého roka, lebo my sme sumu na prepracovanie do projektovej dokumentácie dostali až do rozpočtu na rok 2012. A je viazaná suma, pán poslanec, takisto ako tých 350 000 na rekonštrukciu celej čiastky, celej materskej školy je vo viazanej časti rozpočtu. Čiže nemohli sme si dovoliť ani zadať prepracovanie projektovej dokumentácie, to bož nie minulého roku, lebo na to neboli peniaze, a ešte toho roku takisto nie, pretože je to viazané. Dobre. Pán doktor, myslím, že na ďalšie mestské zastupiteľstvo pôjde aj rozpočet, kde sa budeme navrhovať uvoľniť túto sumu na ten projekt. Pán doktor Janko, faktická poznámka. Následne budeme, aby sme... Ja sa pýtam, prečo ste nepožiadali tak promptne, veľmi rýchlo reagujete na zmenené situácie v niektorých absurdných prípadoch, tak prečo sa v tak životne dôležitom prípade ste sa neračili rozkývať? A prečo ste nepožiadali o zrušenie viazanosti, keď ide o skutočne tak nesmierne dôležitú vec, keď ide o zdravie detí? To vám je bližšie utekanie policajtov po meste, ako deti, ktoré sú v zime a v pliesni, však? Pán inžinier Tkačík, faktická poznámka. Ďakujem pekne. Ja len vecnú poznámku, pretože k tej škole mám bližšie. Je to 240 žiakov v materskej škole, bola navrhovaná a 70 detské jasle. THUčka, KBVčky, technicko-hospodárske ukazatele z bývalej éry, teda z riadenia, boli 120 plus 35 maximálne. To bola najväčšia a je najväčšia na Slovensku.
Takže pravdou je, že to je istým spôsobom rarita a bola vybudovaná v dobe, keď sa s pôdou šetrilo a to o tom svedčí aj hustoty v stavbe 6-7, kde ich máme okolo 400 na hektár. Ďakujem pekne. Ďakujem. Pán inžinier Dutarovský. Ďakujem za slovo, pán primátor. No je to dobré, že dostávame takýto materiál od hlavného kontrolóra, pretože postup vybavovania petícií v meste Prešov je teda taký, že ich vybavuje spravidla úrad. Nedostávajú sa do mestského zastupiteľstva, čiže pre nás sú tieto správy často jediným spôsobom, ako sa dozvieme o tom, že oficiálne, že obyvatelia, povedzme z iných častí mesta, niečo od úradu žiadajú, alebo teda od mesta. Ja by som sa pristavil ako člen komisie pre dopravu priamo pri petícii, ktorá je tu spomínaná ako prvá, to je petícia obyvateľov zo sídliska 3, kde vyjadrujú nespokojnosť s priebehom výstavy parkovacích miest. Hovorím, prvýkrát vidím, že takáto petícia došla na mestský úrad. Už bola aj vybavená, je tu napísané, že bola čiastočne opodstatnená. Zaujalo ma tu v texte takéto tvrdenie, že realizácia jednej požiadavky je podmienená prijatím všeobecne záväzného nariadenia o parkovaní. Ako člen komisie pre dopravu musím povedať, že o tejto téme sa bavíme veľmi často, pretože je to jedna z veľmi vážnych vecí, kde občania očakávajú, že samospráva nájde, príjme nejaké riešenie, ktoré zmení, zlepší ten nie veľmi dobrý stav, ktorý na preústených sídliskách s parkovaním je. Diskutujeme o rôznych riešeniach a myslím si, že to, že sa táto vec zatiaľ nejak nehybe ďalej, je spôsobené tým, že chýba nám akási odvaha pustiť sa do nejakej verejnej diskusie o tom, ako by sme vlastne mali v meste parkovanie riešiť tak, aby bolo to riešenie aj efektívne, aj účinné, aj rýchle, aj prijaté obyvateľmi. Už nám prichádzajú aj na výbor mestskej časti a budeme to asi mať aj v komisii, už aj požiadavky na odkúpenie parkovísk a celá táto téma sa neuveriteľne začína komplikovať. Myslím, že bez toho, aby sme naozaj našli odvahu a začali o riešeniach diskutovať aj s obyvateľmi mesta, sa môže stať to, že uplynie toto funkčné obdobie a to parkovanie nejako komplexne zasa nepohneme. Takže toľko som len chcel, je to taký možno apel aj na tých, ktorí sedia oproti nám, aj tu na nás, ktorí sedíme v orgánoch mesta, aby sme na to mysleli, že parkovanie je dosť veľký problém a obyvateľia očakávajú, že s nejakými riešeniami prídeme. Ďakujem. Ďakujem. Pán doktor Benko, Miroslav Benko. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa len chcem opýtať pána hlavného kontrolóra, lebo v závere pod tabuľkou na strane 8 mi nesedia čísla. Máme tam, že z celkového počtu 34 sťažností bolo 8 klasifikovaných ako opodstatnené, 20 klasifikovaných ako neopodstatnené, 2 sťažnosti boli preklasifikované na podnety, nespĺňali náležitosti sťažnosti a 3 sťažnosti boli odstúpené, neprislúchali mestu na vybavenie. Takže ja som napočítal 33. A kde je tá jedna sťažnosť? Lebo mi tam visí v otázniku. Ďakujem. Ďakujem. Pán hlavný kontrolór. Tak toto neba spočítame. Najlepšia hudba z rokov 70. 34, dáva súčet 34. Pán poslanec je futbalista, nie? Nie matematik. Pán poslanec, trváš na svojej otázke? Ty vyučuješ telcu, nie matematiku. Dve sťažnosti.
Ďakujem. Sú nejaké návrhy voči tomuto uzneseniu? Páni poslanci, sú nejaké iné návrhy oproti návrhu, ktoré máte v písomných materiáloch? Ak nie sú, budeme hlasovať o návrhu na uznesenie, ktorý máte v písomných materiáloch. Prosím, prezentujte sa. Ďakujem, prosím, hlasujte. Novákov opäť zabíjala munícia. Pred zrážkou vlakov v Poľsku sa objavili poruchy v kontrolnom systéme. Na MDŽ v počasí žiadna romantika, správy Davida Jana Belovičová. Dnešný výbuch granátu vo vojenskom upravarenskom podniku Ďakujem. niekoľko hodín si vyžiadal jednu obeť, traja ľudia utrpeli zranenia. Udalosť sa stala približne Za toto uznesenie hlasovalo 20 poslancov. Konštatujem prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Vzhľadom na to, že je 17 hodín, tak vyhlasujem 20-minútovú pauzu. Prestávku na občerstvenie.